Těším se. Ej, to je 6. Čo? Lamborghini? Poďme to. Na hra. Kamo, to je krásne spravené. Tam mi to ľubí strašne, mi to old school pripomína. Píš sa mi toto jízu. Ale potrebujeme audio dať dole. A ja už nechcel si dneska hrať oného? Last Holiday? Som to v pláne, nemohol. Ooo, horiaci láser, poďme. Uuuu, baby. Kamo, táto hra sa mi bude ľúbiť. Gravity Slug, ooo, tam to nabav. Gimme, gimme. Jeba. Všetka, dobrá zabavka. Dobro bolo, lebo freezing gun. Ty píčo, ukáž. Klasická dobro bolo, to je čo? To je nič. Ja som kapol. Let's try again. Pekne spravené, ale fakt ťažké to bude. Nechcem mi hovoriť, ja tá mapka začne byť trošku preplnená. Potrebujeme. Ooo, rekulárne rakety, práš. Chce vidieť. Srdce alebo toto? Thank you. Au, brach, toto bolelo. Len ti by si všimol. Ty vole. Ta mapka začne byť dosť plná. Pečík máme dosť piercingarov, poď. Máme na výber, ukáž. Máme nejaké coiny? Hangar. 29, super.
Extra resource hub, nope. Maksymalna HPczka plus 1 za stołku, wow. 5, 5, 9. Okej, chłopem. Z upgrade oznaki, ona już nie mam. Nie, on nie jest. Uliry! Co ty extra arrow on star, Łukasz? Junior? I vole, to je tu jaké psycho. Ako je to chaotické, ale ľubí sa mi to. Až moc. Proste nemusíš aimovať. Je to bolo toto, aha, už viem. Oh yeah, mám nejaký typov, čo tu dorazia, pohoda. Ale asi pôjdem spať, bracho. Ale ja už, ja to padlom. Hrám sa do roboty v kuse. Vidíme koľko, ako mám tu energy, tak možno by som si ho dal. Klasická raketka, thank you. No ja sa ešte odstavím chvíľu. Ešte idem vybúfať. A pôjdem dať uložiť. Teda dobrú hru som ti naišiel, nie? Nie, ako ja som si... Dobrá, to neviem, že povedať. Ja som v podstate podobne robil, akorát, že to bolo kamer, keď som mal prvný. To nie je podobné. Ako nie, nie práve kauta, ale... Vieš, kúpíš, opravíš a prenajmeš. Mne nemôžete dávno, to je... V tomto bolo iné. Car Mechanic Simulator máš čistého na auta, nič iné. Hej, ale kúpíš, začo to iskanie to opravíš, predáš, tak si... Akorát nezjednávaš, nemôžeš ísť tam ani predáť lesu. Ja viem, no. Celkom zabavka toto. Taký chillik. Ale to začiatok by bolo taký na piču, že lebo to po zmeňu nechodili ísť na to, lebo ma čaká 3 dní, nič nie. Ja myslím toto, čo hrám teraz. Neviem to... No, tak neviem, že môže byť aj tiež. Ale ide ešte špongy o... Taký chillik klasický. Rozmrdalo piercingerov. Thank you. Čo to sú tie hitboxy trošku ťažšie spravené. Au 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 au. No. Heal zatiaľ nepotrebujeme. Lucha spekty, lebo z 20% môže byť. Why not? Klasická alebo radová raketa. Daj klasickú. Jasné, dávaj extra projektívy. To mi bude hodiť.
Tak na zdrowie. Taki chillik, len ten hitbox je tu trošku komplikovanejší, jak pri vampíroch a tak. To ťa veľmi ľahko trafí animáci. Ó, odlepšený magnet, jo. Super. Ty píšu, dobrá hodne odzie po mne. Obrazovka vybukuje. Halučka. Lodové MP-čko dáva, je potom do vypali. Je také okolo letí, aha, dobre. Wow, to bola jeba toto. Kilo bullet damage 3, reload time plus 3. Jo, zatiaľ nepotrebujeme. Ten discharge dáme. Čo, ty už skončil? Skončil. Pravá, nice. To mi bude hodit. Tím je levo. Hmm.
było. To było nie psycho. Prejaviť čas na to. Príjme tu. Au. Zmrdím. Koľko som dostal? Mám aspoň ten liter? Na upgrade? 219. Prečo ma tak málo? Barlo. Prezing ball armor. Ah, prezing ball. Dobra, idem aj asi to nie. Ďakujem.
Dobra, to jest pięknie. No, problem. I bo? To czekuje. Ona czy to funguje? Czyli tysiczki, A, dobra, była to zabawka. I wolę. Co? A wiesz o tym, że nas streamuje? Ja wiem, tam máš Hubble teleskop alebo niečo také, pohľad do vesmíru. No teraz akorát raketa letí. A kozmonauti.